Les bol pre človeka vždy nevyčerpateľným zdrojom najcennejšej suroviny – dreva. Vyrábal si z neho takmer všetko, čo potreboval k životu. Aj dnes každý deň používame veci, ktorých pôvod je v lese. Drevenými výrobkami a nábytkom zariaďujeme naše domy a drevo je aj polotovarom na výrobu ďalších výrobkov, ako sú rôzne formy papiera, spotrebiteľské a priemyselné obalové materiály či hygienické výrobky. Spotreba dreva v celosvetovom rozsahu neustále rastie. Jeho ťažba sa zintenzívňuje a očakáva sa, že do roku 2015 sa zvýši o 27%. Asi 60% z neho sa spracuje ako rezivo, zvyšok ako celulóza a papier. Spoločnosť WebTrading sa zaoberá vývojom a výrobou technológií na prvotné opracovanie drevnej hmoty na rezivo. Jej poslaním je spĺňať tie najnáročnejšie súčasné a budúce požiadavky na spracovanie drevnej hmoty. Byť poprednou firmou v tejto oblasti znamená využiť príležitosť rastúcich trhov. Najvyššou prioritou však ostáva zodpovednosť za stav životného prostredia v záujme dlhodobého prežitia. Spoločnosť WebTrading znižuje environmentálne zaťaženie použitím technológií, ktoré minimalizujú straty a maximalizujú využitie drevnej suroviny už v štádiu jej prvotného spracovania. Tradičné technológie spracovania guľatiny kládli dôraz na objem produkcie. Vysoký podiel odpadu bol podnetom na hľadanie spôsobov jeho ďalšieho zhodnotenia. Obmedzené zdroje drevnej suroviny a rastúca potreba kvalitného reziva priniesli nové požiadavky na efektívnosť používaných technológií. Dvojkotúčová uhlová píla UPK 1000 spoločnosti WebTrading reprezentuje modernú koncepciu rezania guľatiny. Jedinečné konštrukčné riešenie ponúka celý rad výhod. Podstatne zvyšuje podiel radiálnych profilov a výťažnosť. Technické prevedenie zabezpečuje vysokú pozdĺžnú rozmerovú presnosť, dokonalú povrchovú úpravu, znižuje obmedzenia priemeru rezanej guľatiny a zvyšuje bezpečnosť pracovníkov. Efektívnosť prevádzky zvyšuje jednoduchosť obsluhy, rýchlosť výmeny rezných nástrojov a ľahkosť údržby. Jedinečnosť technického riešenia stroja spočíva v uložení rezných nástrojov. Dve pravouhlo osadené kotúčové píly, každá s nezávislým riadením pohybu, sú poháňané samostatnými elektromotormi. Nastavením vzájomnej polohy kotúčov sa určujú rozmery rezaného profilu. Vozík a jeho koľajová dráha sa vyrábajú ako 3-metrové moduly a ich celková inštalovaná dĺžka závisí od účelu použitia stroja a individuálnych požiadaviek zákazníka. Pred začatím rezania sa guľatina naloží, vhodne umiestni a pripevní na podávací vozík. Príkazy na riadenie stroja zadáva obsluha cez ovládací panel. Okrem aktívnych prvkov riadenia pohybu obsahuje signalizáciu opotrebenia rezných nástrojov, prítomnosti cudzích predmetov v guľatine a správneho uloženia rezaného materiálu. Samostatnou časťou je jednotka optimálneho rozloženia rezov. Rýchlosť pohybu vozíka stroja je možné plynule regulovať a určuje sa podľa veľkosti záberu a tvrdosti rezaného dreva. Maximálna rýchlosť posunu je 1 meter za sekundu. Píla UPK 1000 ponúka spracovateľom drevnej hmoty množstvo výhod. Možnosť nastavenia rôznych rozmerov pri rezaní jedného kusa guľatiny minimalizuje odpad a maximalizuje výťažnosť. V porovnaní s tradičnými technológiami sa dosahuje jej 10 až 20% zvýšenie. Konštrukčné riešenie rámu stroja
uloženie rotačných podskupín a posuvov, ako aj tuhosť vozíka a dráhy, zabezpečujú vysokú rozmerovú presnosť profilov. Pohyb rezných kotúčov sa riadi s presnosťou na 0,1 mm. Použitie rezných kotúčov osadených tvrdokovovými plátkami, prípadne v kombinácii so zahobľovacími nožmi, ešte zvyšuje kvalitu povrchového opracovania rezu. Konštrukcia píly umožňuje spracovanie guľatiny tvrdého a mäkkého dreva, a to v nadrozmerných priemeroch až do 1 metra. Nezávislé riadenie pohybu a nastavenia polohy horizontálneho a vertikálneho kotúča umožňuje na jedno upnutie rezať rôzne profily bez toho, aby bolo potrebné pootočiť guľatinu o 90 stupňov. V prípade potreby je možné vyprodukovať až 80% podiel lamiel s radiálnym usporiadaním letokruhov, čo je dôležité napríklad pre výrobu lepených drevených profilov. Píla súčasne vykonáva 2 rezy v 2 rovinách, pričom výstupom jedného rezného pohybu je hotový profil. Výsledkom je vyššia produktivita práce pri znížených nárokoch na počet pracovníkov obsluhy. Okrem toho nie je potrebné vykonávať triedenie guľatiny podľa priemeru pred prípravou rezania. Výmena rezných kotúčov trvá približne 3 až 5 minút, čo výrazne minimalizuje prestoje. Výrobca odporúča používať kvalitné kotúče štandardizovaných rozmerov renomovaných firiem, osadených tvrdokovovými plátkami. Pohybové skrutky sú chránené voči vplyvu prachu. Vodiace plochy a dráha v priestore strojovne sú ľahko prístupné, čím sa zjednodušuje ich čistenie. Nároky na údržbu stroja a mazanie sú minimálne, čomu napomáha aj účinné odsávanie znižujúce prašnosť. Inštalácia píly na pripravené podložie trvá len niekoľko hodín a v prípade potreby možno zariadenie kedykoľvek presunúť na iné miesto. Píla UPK 1000 je ideálnym riešením pre spracovateľov, ktorí vyrábajú široký sortiment reziva, spracúvajú rôzne druhy dreva, požadujú rovinnú presnosť profilov, vyrábajú profily s radiálnym usporiadaním letokruhov pre ďalšie spracovanie lepením, spracúvajú nadrozmernú guľatinu, či v závislosti od sortimentu produkujú až 18 metrov kubických reziva za zmenu. Jej kvality už ocenili spracovatelia dreva nielen na Slovensku, ale aj v krajinách ako sú Česká republika, Maďarsko, Ukrajina, Bielorusko, Rumunsko či Rusko. Výborný pomer ceny a výkonu zabezpečuje rýchlu návratnosť investícií. Píla typu UPK 1000 je patentovo chránený výrobok, ocenený na viacerých medzinárodných odborných výstavách a veľtrhoch. Vyrába sa v zhode so smernicou Európskeho parlamentu a Rady číslo 2006/42/ES a príslušnými harmonizovanými normami tejto smernice. Dvojkotúčová uhlová píla UPK 1000. Kvalita, variabilita, presnosť, efektivita.